Táto prihriatá atrapa by sa mala liečiť hlavne na hlavu. Škoda, že sa to nestalo tej priblblej prihriatej chorej suke. O túto by som neoprel ani bicykel. Slečna sa nevie inak uživiť, tak stavila na svoju homosexualitu namiesto toho, aby robila niečo užitočné. Vytáča národ do nepríčetnosti. Tie veci sa nepočúvajú proste najľahšie. Tiež si myslím, že v našom štáte nemáme väčší problém, ako riešiť, ako sa cíti nejaká lesba alebo teploš. Schlesingerová nevie, čo je to traumatizovanie, mala by byť ticho. Inak ľuďom dojde trpezlivosť a útrpné buzny zažijú ozajstné traumy. Keď sa to tak nakopí, že človek si viac prečíta, tak potom má pocit, že všetci sú takí. Nemôže nám LGBTI Schlesingerová priblížiť, aké sexuálne praktiky jej osobne najviac vyhovujú? Lebo treba prijať zákon o zákaze dúhových tančekov úchylákov na verejných priestranstvách. Neskutočne jedovaté slova od zakomplexovaného heterofóba Romana Schlesingera. Ten Roman Schlesinger je asi najkrajšie dievča zo Škaredinca. Škarečí bol už len povolávací rozkaz a rýchlikový príplatok. Keď vidím tie pomalované opice na duhovom prajde, brr. Pýtam sa vás, pozreli ste si fotky z Pride? Dovolili by ste tým ľuďom, aby boli čo len minútu s vašim dieťaťom? Kedy si mi to obližovalo a teraz proste už mám takú stratégiu prežitia, že si predstavím tých ľudí, vieš, ktorí to píšu, že ako oni asi vyzerajú. Pani Schlesinger by mala navštíviť psychiatra a gynekologa kvôli určeniu pohlavia a osobnosti. Nebuďte nenormálne otravní a normálni ľudia vám dajú pokoj. Veď ani neviete, čo ste. Či žena, či muž, či oboje, pán Schlesinger, či pani, či čo? Ja si naozaj snažím tých ľudí sa predstavovať ako takých ľudí, ktorí mi proste nemôžu ubližiť. Ako takých pyžamových, papučových, proste zakomplexovaných introvertov, ktorí proste naozaj ich náplň práce sedieť za internetom a nadávať na každého, nielen na mňa. Takže to snažím nebrať osobne. Neviem, čo je Schlesingerová zátvora, neviem, akého je pohlavia, neviem, k akému pohlaviu sa zaraďuje ona sama, ale s určitosťou viem povedať, že je to choré, zdegenerované hovedo, ktoré vo svojom živote ešte nič dobrého neurobilo. Ak by sa mala živiť vlastnou prácou, som istý, že by skapala. Cieľ je proste nájsť nejaký balans medzi tým a nejak sa akože zmieriť s tým, že niektoré veci sú tak, ako sú, ale vidieť aj tie akože malé, pekné posuny a tak ďalej.